Ahojte. Dnes sa vidíme pri druhej časti nášho seriálu o prívesných vozíkoch za štvorkolky. Dnes si ukážeme prívesný vozík Shark Garden 300. Shark Garden 300 je kompaktný prívesný vozík použiteľný za štvorkolku. Tento vozík samozrejme nemá homologizáciu, je určený primárne na jazdu mimo komunikácií alebo teda v teréne. Vozík je veľmi ľahký, váži cca 40 kg. Túto nízku hmotnosť nám zabezpečila ľahká a odolná polyetylenová korba. Je to materiál, z akého sú, alebo podobný materiál, z akého sú vyrobené aj plastové radlice. Samotná konštrukcia vozíka samozrejme je oceľová. Náprava je neodprúžená, v tomto prípade je to bežná prax. Konštrukcia je lakovaná práškovou farbou, takže zase vydrží a nešetrená za obchádzanie a bude mať pomerne dobrú životnosť. Pneumatiky použité na vozíku, ako sa používajú bežne u štvorkoliek, sú to nízkotlaké pneumatiky obuté na 8-palcovom disku. Vozík je pomerne kompaktný, ale korba má celkom slušné rozmery. Dĺžka korby vnútorná je nejakých 112 cm a šírka 86. Výška plastovej vane je cca 30 cm. Vozík sa prichytáva klasickou papučou na štandardnú guľu ISO 50. To znamená, že ho vieme dať na štvorkolku a samozrejme aj na auto. Pripojí sa úplne jednoduchým spôsobom. Nacvakneme a vozík je pripravený k použitiu. Veľmi dobrá vychytávka, ktorá sa mi páči, je, že korba je vyklopná. Robí sa to veľmi jednoduchým spôsobom. Vyťahneme záražku, kolíček a vozík si vysypeme na mieste určenia, tam, kde je potreba. Keďže vozík je veľmi ľahký, tak je zároveň aj veľmi skladný. Čiže po použití, ak ho potrebujem odstaviť, tak veľmi jednoduchým spôsobom jedna osoba sama ho dokáže zdvihnúť a oprieť trebárs o stenu tam, kde bude potreba. Sme radi, že ste si pozreli naše náučné video. Ak sa vám páčilo, dajte like. A ak nechcete prísť o žiadne ďalšie video z našej videoprodukcie, zaklikni si odber. We'll be right back.